Vo štvrtok 4. októbra zavolal niekto hasičov na Ligetskú ulicu, aby uhasili horiace kontajnery. Po príchode hliadky na miesto bolo teda už len skonštatované, že boli zhorené dva plastové kontajnery na separovaný zber a jeden bol čiastočne poškodený. Následne sme sa zamerali na vyhodnotenie kamerového systému, na základe ktorého sme vytipovali z času, kedy sa to mohlo stať, dve osoby. Kamery sa otáčajú a snímajú cestu od handparku cez železničnú trať po zákrutu pri Chemike. Mestským policajtom sa z množstva ľudí, ktorí tadiaľ v danom čase prechádzali, zdali podozrivé dve dievčatá. Z najlepšieho záberu kamery vytlačili fotku a rozhodli sa obehnúť všetky základné školy v meste. Šťastie mali hneď v prvej. Policajti vykonali šetrenie v jednej základnej škole, kde sa podarilo tieto osoby identifikovať a po rozhovore vlastne sa nám podarilo zistiť aj to, že to zapálili úmyselne oni. Mladšia z podozrivých manipulovala so zápalkami, z ktorých jednu zápalku zapálila, hodila ju do kontajnera a následne podpalovala nejaké predmety alebo veci pri kontajneri a ten sa vznetil. Staršia z maloletých upozorňovala túto mladšiu, ale tá ju nepočúvala a jednoducho sa to tak stalo. 14 a 11 ročné dievčatá sa síce priznali, ale veľmi im to nepomohlo. Dohovor od mestských policajtov nestačil. My sme zistili následne v pondelok, že škoda, ktorá bola spôsobená, je vyššia ako 266 eur, čiže my musíme tento skutok odovzdať štátnej polícii, pretože je tam podozrenie zo spáchania trestného činu poškodzovania cudzej veci. Skutočná škoda bola vyčíslená na 639 eur. Tu budú musieť zaplatiť tí, ktorí sú zodpovední za výchovu maloletých dievčat. Do väzenia za podpalactvo dievčatá určite nepôjdu, ale do života vykročia s policajným záznamom.